Na Václavskom námestí v Prahe sa na proteste s názvom Česká republika na prvom mieste zišli stovky ľudí, ktorí demonstrujú proti vláde. Priniesli transparenty s heslami proti EÚ, NATO, premiérovi Petrovi Fialovi aj odmietavému postoju vlády k Rusku. Ide o spoločnú akciu organizácií, politických strán a občanov, ktorí nesúhlasia so súčasnou politikou a chcú zmenu. Vystúpiť by mali napríklad zástupcovia hnutia SPD, Trikolóry alebo komunistov.